voľné dvere obidva. A tu sú obidva dvere. A tu ten starý výťah. No to je taký ten výťah ešte, čo tak poklesne, keď do toho človek vojde. Jaj. Musíš stlačiť. No. Tak. To máme aj s kultúrnou vložkou. A poďme teraz von. Natočíme ho hore ešte, ho? Poď ešte raz. A už to zavrieme, dobre? Posledný výťah, 6 osôb. Už. Ešte znovu. Poď. Ešte druhé otvory, máme sa tu dalo prejiť. Dáme sa prejiť. Ale ja to natáčam, bude z toho rílko. Nie. Tak musíme ešte raz, tak počkaj.